naspäť. Čože? No bohužiaľ som ešte na letisku, to len jeden jediný taxík, tak ja akože neviem, kde som. Asi na Slovensku do piča. Dobre, takže vidíte do Teplíc, čo znamená, že 15 minút tam, 15 naspäť, hej? A ten kamarát druhý, čo nás vozí, taký ten ukecaný, máte na neho číslo, prosím nás? Taký mladý nejaký, ja neviem. Na takej striebornej Fabí kombi, alebo čo to je? Áno, som na letisku. Tak ja som vonku z letiska. Za čárovými panelmi zo strún bielých, ja neviem, ako čo mám povedať. Proste, ako som vonku z letiska. No neviem, proste som vonku z letiska, to nie je. Pri hlavnom vchode. Ne, to je bočí. Pri bočnom vchode. No musia tu byť taxičky, ale čo tu není. Keď to volá Opatovce. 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 Toto je ono. Toto táto dedinka vedostová. Opatovce. Do Opatoviec. Do Opatoviec si to vypýtajte. Toto sú Opatovce. Opatovce. No, ten To je táto dedinka, kde tu vedlo. Však viete kde, však tu ste brali tých mojich kamarátov. Ja už tu nechcem byť. A je tu nejaký taký, počkajte, skúsim sa niečo odkať. Na skúšenú pôjde,